Hokejisti Slovenska sa v príprave na majstrovstvá sveta predstavili na žilinskom ľade, kde vyzvali Nemecko. Slovákov poslal do vedenia zadák Samuel Kňažko, no následne vyrovnával po chybe hlave a Kahun. Nemci sa v prostrednom dejstve ujali vedenia gólmi Boka a Fischbucha. V tretej časti najskôr znížil premeneným samostatným nájazdom Lantoši, ale o necelých 10 minút prinavrátil dvojgólový náskok hosťom opäť Kahun. 65 sekúnd pred koncom už len upravil skóre na konečných 3-4 Richard Pánik. Tá prehra mrzí a myslím, že to mohlo lepšie, ale ja som so svojím výkonom spokojný. Myslím, že aj celý tým by mal byť spokojný, keďže sme tam nechali všetko. Samozrejme, tá prvá tretina možno nebola podľa našich predstav a potom sme sa trošku snažili, dobiehali sme ten výsledok. Urobili sme možno nejaké chyby, ktoré by sme radi nerobili často, takže to si myslím, že nás stalo ten zápas dneska. Slováci prestriedali súpera v pomere 38-29. Aj napriek tomu však v zápase padli. Hrivík pomenoval, čo treba v útočnej zóne zlepšiť. Veľmi radi by sme dávali 5-6 gólov za zápas. Predsa len, ako hovorím, že dneska sme nášho brankárovi tiež moc nepomohli. Mal tam zo pár najazdu, takže ako hovorím, musíme sa naučiť dávať tie góly, ale samozrejme menej ich dostávať. Takže ja stále verím, že si to šetríme na tie majstrovstvá, takže predsa len je to príprava, tak netreba sa nejak na to upínať. Martin Chromiak si odbil premiéru seniorskej reprezentácii. Vo viacerých situáciách ukázal inštinkt strelca, aj keď vyšiel gólovo na prázdno. Draftová voľba Los Angeles 5. kola draftu z roku 2020 opísal svoj herný výkon pod vedením Craiga Ramseyho. Myslím si, že som sa fyzicky cítil celkom dobre na to, že to je iba môj tretí deň na Slovensku, tak v tom smere som cítil dobre. Určite po tej taktickej stránke to musím vylepšiť, keďže ešte som s tým není 100%, nie som to 100% naučený, čo tam mám robiť a ako, ale myslím, že môj tretí deň, takže to príde časom, ale fyzicky som sa cítil fajn. Marek Hrivík by mal patriť spolu s ďalším odchovancom žilinského hokeja Petrom Cehlárikom k lídrom reprezentácie na majstrovstvách sveta. Prípravný zápas na domácom ľade si pred skvelou kulisou užil. Bola to trochu nostalgia, predsa len to bolo nejakých 15 rokov, čo som to hral naposledy, takže veľmi som sa na to tešil. Trochu ma to mrzí, že sme nevyhrali, ale tak verím tomu, že diváci sa aspoň podívali na celkom slušný hokej.